týchto chvíľach sa budem cítiť ako v tom známom seriáli Teórie veľkého tresku, pretože hovoriť budem so skutočným vedcom a so skutočným a teda človekom, ktorý pracoval na vesmírnom module. Hovorím s Janom Balážom z Ústavu experimentálnej fyziky SAV v Košiciach, Slovenskej akadémie vied v Košiciach, inak aj s vedcom roka 2005. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem. Máte toho teda na rováši už naozaj dosť. Ďakujem. Európska vesmírna agentúra ESA vás ocenila za váš mimoriadny prínos k vesmírnej misii Rosetta. O čo išlo? Vesmírna misia Rosetta v podstate mala zálohu preskúmať kométu a prvýkrát v histórii pristať priamo na povrchu tejto kométy, čo sa nakoniec aj podarilo. A vy ste mal aký diel úspechu jednak, ale jednak aj zodpovednosti na tejto Tak my misii. Sme vlastne z Košic dostali také pozvanie podieľať sa na príprave jednej časti tejto sondy. Je to taký komunikačný interfejs medzi orbitálnou sondou a modulom, ktorý pristal priamo na povrchu tej kométy. No a na tomto module vlastne visela dosť veľká zodpovednosť. Bol to taký kritický systém, ktorý vlastne keby zlyhal, tak by sa to pristáte nepodarilo. My budeme potrebovať pravdepodobne aj komentáre k tomu, čo budeme vidieť, lebo diváci majú možnosť vidieť aj obrázky, ktoré... Ano, toto už sú zábery samotnej kométy. Vidíme, ako v tom približení k Slnku z nej unikajú plyny. Tá kométa získava tú svoju komu a ten chvost, ktorý často vydáme aj zo Zeme. Inak to vyzerá ako kamienok na doske. tak toto je kométa Churyumov-Gerasimenko podľa svojich objaviteľov. Je veľká asi 4 kilometre. Tak pre predstavu, to je asi tuto od Maratonca po začiatok Barce, čiže to je asi taký veľký kus zmrznutej vody, plynov, ľadu, prachu. No a takéto telesa odjak živa nejak ľudí fascinovali, niekedy sa ich aj obávali, pretože vlastne tie vlasatice niekedy sa vravelo, že predstavujú nejaké nebezpečenstvo. No ale nás veľmi zaujímajú z vedeckého hľadiska, lebo oni sú akísi svedkovia veľmi, veľmi dávnych udalostí pred miliardami rokov, keď vznikala naša slnečná sústava. Vy ste vraj bol zodpovedný za pristátie na tejto komise, tohto modulu? Nie, no nie, ja som nebol osobne zodpovedný, avšak tento modul, ktorý vlastne zabezpečoval tú komunikáciu, vlastne na ňom, na jeho vývoji, výrobe som sa podielal. Takže bola to taká kritická časť. Teraz to vidíme vlastne tak trošku montáž, že je to taký elektronický modul, ktorý práve zabezpečoval tú komunikáciu medzi sondou a tým pristávacím modulom. Skúsme pre predstavu tých, ktorí nevedia, o čo ide, povedať, ako asi je kometa vzdialená? No, tá vzdialenosť je premenlivá, pretože naša Zem sa pohybuje okolo Slnka po približne kruhovej dráhe, kdežto komety majú veľmi takú preťahnutú eliptickú dráhu, takže tá vzdialenosť sa mení. Táto kometa je od Slnka najďalej asi ako Jupiter, čiže nejakých 600 miliónov kilometrov. Najbližšie sa nachádza kdesi medzi Zemou a Marsom, čiže okolo nejakých 250 miliónov kilometrov od Slnka. Prosím vás, ako ste sa vy dostali takejto práci? Tak, bolo to od vás, u vás od malička nejaký záujem o vesmír? Tak záujem o vesmír bol, to bol skôr taký astronomický záujem, iba také pozeranie ďalekohľadom, ale po skončení vysokej školy tuto v Košiciach, Technickej univerzity, vlastne som získal možnosť sa zamestnať na Ústav experimentálnej fyziky, ktorý už mal dlhoročné tradície v kozmickom výskume. Náš ústav v podstate sa zaoberá už asi 60 rokov výskumom vesmíru, najprv na Lomnickom štíte, ako pozemnými meraniami. A takisto sa náš ústav zapájal už v počiatkoch programu Interkozmos do kozmických letov. A počas tej Gorbačovej perestrojky nastalo nejaké také oteplenie vzťahov medzi Východom a Západom, že sme začali už aj v rámci tých ruských projektov pracovať na západných misiách. Oni nás už pozvali potom a takto som sa ja dostal vlastne aj k tej Rosette. A to je dobré, lebo práve vďaka tomu oceneniu, ktoré ste dostali, sa aj fakulta dostala trošku viac do povedomia, alebo možno viac v tichosti fungovala. Určite, ja to samozrejme vnímam. A pritom viacero projektov vás čaká, čo som sa dočítala, že toto nie je jediný projekt, ktorý spolupracujete. No, my sme vlastne v týchto veciach už celkom dobre rozbehnutí. V októbri čakáme štart misie Bepi Colombo, ktorá poletí na Merkúr. Aj tam sme prispeli svojou prácou a v súčasnosti trošku prispievame tiež k misii, ktorá sa volá JUICE. A tá zase poletí na Jupiter a k Jupiterovým mesiacom.
My môžeme aj na animácii vidieť, pravdepodobne toto je ten modul, ktorý pristal na komete. Áno, toto je modul Philae sa nazýval, ktorý pristal na povrchu komety. Ako dlho trvalo tomuto modulu prilet na kometu a jeho život, existencia tam? Ako skončil? Rosetta letela k komete 10 rokov. Čiže... To by ma nebavilo čakať, vám hovorím otvorene. Áno, ja som bol v podstate 17 rokov v takom nejakom napätí. Pracoval som na tej sonde, na jej konštrukcii v rokoch 2000-2001. Dva roky sa čakalo na štart do vesmíru, potom sa 10 rokov čakalo, kým to doletí ku komete. Až potom vlastne sa pristávalo v roku 2014. No toto je animácia, ako to malo vyzerať. No, bohužiaľ, nevyzeralo to presne takto. Ten zostup modulu na povrch komety bol síce úplne taký, ako má byť, ale v okamihu dotyku s povrchom komety sa nevystrelili kotviace harpúny a ten modul sa odrazil a dvakrát odskočil a bohužiaľ sa dostal do takej rokliny tienistej a nemal dostatok svetla na tie solárne panely. Čiže on iba pracoval na energiu, ktorú mal vo svojich batériách a tam mu vydržala necelé 3 dni. Ináč mal pracovať aspoň niekoľko týždňov až mesiacov. No, ale aj za tie 3 dni sa získalo obrovské množstvo ako dát. Veď práve, že toto je vraj historický milník, pretože aj z toho, čo sa získalo, vraj budú ťažiť a budú to rozoberať 10 ročia. Áno, to je pravda, lebo z Rosetty prišlo obrovské množstvo informácií a z nej nebola ešte ani polovica nejak dôkladne analyzovaná. Už teraz objavilo samozrejme mnoho veľmi zaujímavých vecí okolo tej komety. No ale ešte dá sa povedať roky, až 10 ročia sa to bude analyzovať. Takže máte čo robiť ešte pekne dlho? No ja sa už na tej analýze nepodielam. Priznám sa, že pre mňa v podstate to skončilo akýmsi týmto nakonečným pristátim aj samotnej veľkej sondy na Rosette. Tým misia skončila a ešte prišlo to uznanie z Európskej kozmickej agentúry, ktoré ma samozrejme veľmi teší, že vlastne oni si vážia tú prácu, čo som preto urobil. Pán Baláš, vás určite teraz mnoho ľudí obdivuje aj za to ocenenie, aj celkovo, ktorí vás poznajú, že vás za vašu činnosť. Povedzte, aké ste vy mali známky na základnej škole? Motivujme tých mladých. Nečakali ste asi tú otázku? Nie. Spočiatku som bol aj po školách. Myslím, že do 7. ročníka a potom som sa nejak trošku viac začal zaujímať o to poznanie a potom som bol vyznamenaný až po promocie v kuse. Tak, musí to vychádzať zo samotného dieťaťa. A ak máte také dieťa, ktoré je namotivované, tak chvála Pánu Bohu. Ako dnes si deti užívajú teda poloročné prázdniny, už dostali to poloročné vysvedčenie, ale v stredu sme sa boli pozrieť na základných školách, ako to tam vyzeralo, keď sa to tam odovzdávalo. Na nadšené deti si môžete pozrieť aj v týchto chvíľach.